V tomto videu si ukážeme, ako si môžete uhačkovať takúto sovičkovú čiapočku. Je hačkovaná rovnakým vzorom ako sovičkové rukavičky. A to je vlastne ten rozšírený krátky stĺpik, ktorý tvorí hlavný vzor. Čiapočka je hačkovaná iným spôsobom ako všetky doterajšie čiapočky, ktoré sme hačkovali. Pretože sa nezačína kruhovým základom, ale začína sa vlastne reťazkou z reťazkových očiek. A tá základná placka je potom taká oválna. Tým sa vlastne vytvorí takýto rovný vrch čiapky. Uhačkujeme si 15 reťazkových očiek. Keď máme uhačkovaných 15 reťazkových očiek, do druhého očka od háčika si uhačkujeme 2 krátke stĺpiky. Teraz pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do 12 očiek. Zostalo nám ešte posledné očko voľné, do ktorého uhačkujeme 3 krátke stĺpiky a tým sa otočíme na druhú stranu reťazky. Takže na druhej strane budeme hačkovať znovu jeden krátky stĺpik do 12 očiek. Vpichujeme do tých istých očiek, len z druhej strany. A do posledného očka uhačkujeme jeden krátky stĺpik. A spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko. V druhom rade už budeme hačkovať rozšírený krátky stĺpik, ktorý bude vlastne tvoriť hlavný vzor celej čiapky. Do prvého očka uhačkujeme 2 rozšírené krátke stĺpiky. Takže vpichneme do očka. Nahodíme vlnu, vytiahneme, máme na háčiku 2 očka a teraz najprv prejdeme vlnou len cez jedno očko. Znovu máme na háčiku 2 očka, nahodíme a prejdeme cez obidve očka na háčiku. Toto je rozšírený krátky stĺpik. Takže uhačkujeme si ešte jeden do toho istého očka. Najprv cez jedno očko a teraz cez 2 očka na háčiku. Takisto do druhého očka si uhačkujeme 2 rozšírené krátke stĺpiky. Teraz pokračujeme jedným rozšíreným krátkym stĺpikom do 12 očiek. Keď máme 12 stĺpikov uhačkovaných, budeme rozširovať v tejto časti. A to tak, že budeme hačkovať 2 rozšírené krátke stĺpiky do nasledujúcich 3 očiek.
A pokračujeme znovu jedným rozšíreným krátkym stĺpikom do 12 očiek. Do posledných dvoch očiek si uhačkujeme po dva rozšírené krátke stĺpiky. Do posledného očka uhačkujeme dva rozšírené krátke stĺpiky. A spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. V nasledujúcom rade si uhačkujeme jedno retiazkové oko a budeme tu rozširovať už po celom obvode, a to nasledujúcim spôsobom. Do prvého očka si uhačkujeme dva rozšírené krátke stĺpiky. A pokračujeme jedným rozšíreným krátkym stĺpikom do 5 očiek. Takto to budeme opakovať dookola. Dva rozšírené krátke stĺpiky do jedného očka. A jeden rozšírený krátky stĺpik do 5 očiek. Čiže pridávame očká do každého šiestého očka. Pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Teraz jedno retiazkové oko. A v ďalšom rade budeme pridávať očká do každého siedmeho očka. Takže do prvého uhačkujeme dva rozšírené krátke stĺpiky. A pokračujeme jedným rozšíreným krátkym stĺpikom do 6 očiek. Tento postup opakujeme až na koniec radu. Dva rozšírené krátke stĺpiky do jedného očka. A jeden rozšírený krátky stĺpik do 6 očiek. Stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. V ďalšom rade si uhačkujeme znovu jedno retieskové oko, dva krátke stĺpiky do prvého očka, a jeden krátky stĺpik do nasledujúcich 7 očiek. Čiže pridávame očka do každého 8. očka. Budeme pokračovať až na koniec radu. Dva krátke stĺpiky do jedného očka a jeden krátky stĺpik do 7 očiek.
Keď sme prišli na koniec radu, spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Čiže toto je základná placka čiapky. Ďalej už nebudeme pridávať očka. Teraz budeme pokračovať už iba jedným krátkym stĺpikom dookola, a to toľko radov, kým nedosiahneme požadovanú výšku čiapky. Na veľkosť 1 rok, ktorú robím ja, si uhačkujeme takto čiapku do výšky 17 cm, pretože potom na spodku si spravíme ešte 1 cm inou farbou a okrajom. Takže pokračujte, jedno reťazkové oko a jeden krátky stĺpik do všetkých očiek dookola. Stretneme sa, keď budeme mať dostatočnú výšku čiapky hotovú. Keď sme uhačkovali čiapočku do potrebnej dĺžky, zmeníme farbu a na spodku si uhačkujeme ešte jeden rad krátkými stĺpikmi inou farbou. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko a pokračujeme rovnakým spôsobom s novou farbou. Takže pokračujte takýmto spôsobom a stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Na konci radu spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom a znovu si zmeníme farbu. Uhačkujeme jedno reťazkové oko, tú hnedú farbu môžeme odstrihnúť. A budeme hačkovať vlnovkový vzor. Do prvého očka uhačkujeme jeden obyčajný krátky stĺpik, potom jeden dlhý stĺpik do toho istého očka a do nasledujúceho očka jedno pevné oko. Tento postup opakujeme až na koniec radu. Do nasledujúceho očka jeden krátky stĺpik, jeden dlhý stĺpik a do nasledujúceho očka jedno pevné oko. Pokračujte takto až na koniec radu. Jeden krátky, jeden dlhý stĺpik a do druhého očka jedno pevné oko. Keď sme prišli na koniec radu, spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Odstrihneme a ukončíme. Koniec vlny zauzlíme a schováme do vnútorných očiek. Použijeme na to buď ihlu alebo menší háčik. Pekne tie konce povťahujeme do vnútorných očiek. A pokračujeme, až kým ich neschováme úplne. Čiapočku máme hotovú a teraz si ju ozdobíme. Teraz si uháčkujeme oči. Začneme magickým kruhom. Jedno reťazkové oko a 10 polodlhých stĺpikov do kruhu.
Keď máme 10 polodlhých stĺpikov uhačkovaných, zatiahneme kruh. Spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko. A budeme teraz hačkovať 2 polodlhé stĺpiky do všetkých očiek. Začíname hneď do prvého očka. Dva polodlhé stĺpiky. A pokračujeme až na koniec radu. Dva polodlhé stĺpiky hačkujeme do každého očka. Máme uhačkovaných 20 polodlhých stĺpikov a teraz znovu spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko a v tomto rade budeme hačkovať krátke stĺpiky. Do prvého očka uhačkujeme 2 krátke stĺpiky. Do druhého očka 1 krátky stĺpik. A takto to budeme striedať až na koniec. Do jedného očka 2 krátke stĺpiky. A do druhého 1 krátky stĺpik. 2 krátke stĺpiky. A jeden krátky stĺpik. Stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Tým sme oko ukončili, môžeme odstrihnúť vlnu. Znovu si necháme dlhší koniec, aby sme mohli oko prišiť na čiapku. Do stredu očí si môžete uhačkovať menší čierny kruh, ktorý vlastne dotvorí to oko, alebo použijete gombík. Nos budeme hačkovať menším háčikom, a to 4,5. Uhačkujeme si 5 reťazkových očiek. Do druhého očka od háčika uhačkujeme jeden krátky stĺpik. A pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do troch očiek. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko. Otočíme prácu. A teraz budeme zahačkovávať 2 očka do jedného krátkeho stĺpiku. Takže vpichneme do prvého očka, vytiahneme, nahodíme, prejdeme cez jedno očko na háčiku, vpichneme do druhého očka, vytiahneme vlnu a prejdeme cez všetky 3 očka na háčiku. Rovnako to spravíme s týmito 2 očkami. Zahačkujeme ich do jedného krátkeho stĺpiku. Tým sme ubrali 2 očka. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko, otočíme prácu a takisto tieto 2 očka teraz hačkujeme do jedného krátkeho stĺpiku. Teraz si uhačkujeme jedno reťazkové oko a jedno pevné oko do toho istého očka, ako sme hačkovali posledný stĺpik.
Odstrihneme vlnu a necháme si dlhší koniec, aby sme mohli nos prišiť na čiapku. Nos má takýto trojuholníkový tvar. Nie je to dokonalý trojuholník, ale pri prišívaní vlastne si ho vytvarujete tak, ale pri prišívaní si ho upravíte tak, aby mal vlastne tvar trojuholníka a všetky vrcholy, aby boli špicaté. Teraz si oči aj nos prišijeme na čiapku. Keď ich máme prišité, ešte si vytvoríme strapce na vrchu čiapky. Nastriháme si niekoľko kusov hnedej vlny. Počet kusov závisí od toho, aké husté chcete mať tie strapce. Teraz si nájdeme roh, do ktorého vlastne tieto strapce vtiahneme. A prechádzame cez jedno očko. Tie kúsky vlny si vlastne prehneme na poli. A teraz ich cez tento stred vlastne vtiahneme do očka. A zauzdíme tak, že ich vlastne pretiahneme cez tento stred. To isté spravíme na druhej strane. Teraz si strapce upravíme, obstriháme ich do požadovanej dĺžky. A čiapočka je hotová.